Rusko zatiaľ plne nezareagovalo na víkendový útok ukrajinských dronov, varujú americkí predstavitelia. Očakáva sa, že Moskva pripravuje masívny a mnohostranný protiúder. Spojené štáty sa domnievajú, že Ruská federácia ešte nepredviedla svoju úplnú odpoveď na útok ukrajinských dronov, ktorý minulý víkend zasiahol ruské vojenské ciele. Ako uviedli anonymní americkí predstavitelia pre agentúru Reuters, očakáva sa významný a koordinovaný ruský úder, ktorý by mohol byť zrealizovaný v priebehu niekoľkých dní, píše The Economic Times. Hoci už došlo k prvým odvetným útokom, Spojené štáty i viaceré západné diplomatické zdroje predpokladajú, že to najhoršie ešte len príde. Ruská odpoveď by podľa nich mala byť asymetrická, teda odlišná v rozsahu, forme aj cieli oproti pôvodnému ukrajinskému zásahu. Kremeľ sa zatiaľ drží späť, ale nie nadlho. Ruské ministerstvo obrany v piatok informovalo o masívnom raketovom a dronovom útoku na ukrajinské hlavné mesto Kyjev. Tieto údery mali byť oficiálne reakciou na teroristické činy Ukrajiny. Podľa amerických spravodajských zdrojov však ide iba o začiatok väčšej vojenskej operácie. Podľa jedného zo západných diplomatov je pravdepodobné, že ruské sily sa čoskoro zameriajú na symbolické a strategicky významné ciele, ako sú ukrajinské vládne budovy. Cieľom by podľa diplomatov mohlo byť vyslanie jasného signálu Kyjevu. Moskva chce demonštrovať svoju silu a schopnosť zasiahnuť hlboko do ukrajinských štruktúr. Expert varuje pred útokom na ukrajinskú bezpečnostnú službu. Michael Kaufman, analytik Carnegieho nadácie pre medzinárodný mier a expert na Rusko, upozorňuje, že terčom pripravovanej odplaty by mohla byť ukrajinská bezpečnostná služba SBU. Podľa neho Moskva môže za jej údajný podiel na víkendovom útoku použiť balistické rakety stredného doletu. S najväčšou pravdepodobnosťou sa pokúsia zasiahnuť sídlo SBU alebo iné budovy regionálnej rozviedky, uviedol Kaufman. Zároveň nevylúčil, že cieľom ruskej odvety sa mohli stať aj ukrajinské závody na výrobu zbraní a obranných technológií. Ruské možnosti môžu byť limitované. Hoci sa očakáva silný útok, niektorí odborníci upozorňujú, že ruské kapacity na vykonanie masívnej odvety sú už značne vyčerpané. Rusko podľa Kaufmana aktuálne nasadzuje výraznú časť svojich vojenských síl na Ukrajinu, čo môže obmedzovať jeho ďalšie operačné možnosti. Kyjev v napätí. Západ čaká. Napriek očakávaniam zatiaľ nedošlo k potvrdeniu, kedy a akou formou Rusko svoju odpoveď naplno zrealizuje. Veľvyslanectvá Ruska aj Ukrajiny v Washingtone a Biely dom sa k veci doposiaľ verejne nevyjadrili. Medzitým však Západ pripravuje verejnosť na to, že ďalšia eskalácia konfliktu môže byť brutálna, ako poznamenal nemenný vysoko postavený diplomat. Bude to obrovské, kruté a neúprosné, ale Ukrajinci sú statočný národ. Ďakujeme, že odoberáte kanál Médium 21.